Stačil iba jeden pohľad, nemudré príslovka. Stalo sa to vo vlaku, preto som ma spýtal. Týmu jazyk dialektom, čo na srdci skrýva. Poďme hlavne, dane, dane, a láska nech sa stane. Dane, dane, budeme ešte ľúbiť. Dane, dane, moc dva ľubí. Dane, dane, dane. A on nie je z masla. A že keď on našiel šťastie a ja som ho našla, zastavil vlak na kolesi, otvoril si náruč a vraj rovno cez kolene podmykol vás. Poďme dlane, dane, dane, a láska nech sa stane. Dane, dane, budeme ešte ľúbiť. Dane, dane, moc veľa ľubí. Dane, dane, dane. Let's go.
Milé dámy, vážení páni, ja som rád, že sa aj pani učiteľky ukázali, ja som ich trošku motivoval, aby bolo vidno, kto každý sa pričinil o tento nádherný program. Myslím, že každé slova by boli trošku také zbytočné, takže len jedno veľké ďakujem všetkým, ktorí sú na pódiu, ktorí sa nám postarali o to, že ten náš dnešný deň je oveľa krajší, ako by bol bez tohto programu. A tak symbolicky dovolte poďakovať a rozdať kytičku pani predsedničke spoločnosti a pani riaditeľke Samončíkovej, ktorá je takou dušou tohto už 11. ročníka nádherného kultúrneho programu. Pekný deň vám ešte želám, všetko dobré.